tak vám prajem príjemný zážitok. Prečo sme sa toľky zišli? Vašu dievku pýtať prišli. Tu pre Ďura, prosím, hneď aj odpoveď. Bože, iného tu nezbýva. Áno, áno, takto býva odňak živa. A tak dobre tu neberú, dať dievku, keď ju berú. Ale starky, no čo to táraš? Ešte šaty neozvára. Ani nemá, čo jej treba. Pre príhody, pre nehody, periny a činovať. Nedúzajte. Také hody vystrojíme, nebudete banovať. Trochu sa mi hlava krúti. Ani dievka nemá chutí. A keby ona rada, hľa, je ešte veľmi mladá vydajú. Nech si ešte počkajú. Hľa, mladý zať, či ju môže vychovať. Čo len to? Ani bude, dávko, len ju dajte, nebudete banovať. Nužno mladý, starka kdesi, veď je mladý, stvára desí. Vieš, všečuť nám zlého dačo. Dá si dievku za vedačo? Prídu koniu ešte inú letu, inakšie ešte ako tento. Ale toto, toľkej Hani, človek je až nahnevaný. Srdce sa mi zlosťou začne. Starý, prebrať. My sme vážne prišli pýtať vašu dievku. A tu Hanu na dolievku sa nám iba dostane. Poďme, žena, idti synu, nájdeme ti krajšiu inú a vám teraz stalo dievkovosť. Áno, ale nie tak veľmi slovu, počkajte, že ešte trochu. Čujte i našu mienku. Máte syna, ale čo? Iba také ledačo. A vidieku cifru lienku. Nič nerobím, čo je živý, ani ženu neuživí. Kaj sa smiete zaujala, takú panička spieva. Hlupá, nie je preliecová. A má oči ani sova. A on, nohy ani šane. Nech sa stane, čo sa stane, našu dievku nedostane. Nech je šumaň, nech je nech. A vám všetkým na posmech. Vás je veľa, on je sám. Ja ho veľmi rada mám. Ichucha, to je múdra mamucha. Nebodaj si v tom vašom klube celý čas sedela. Nezdržuj ma, kmotra, nemám času veľa. Naši dôchodcovia jubilanti v škole oslavujú. Zavinšovať by som im chcela. A čože si im pripravila? Aj nejaký veršík si im zložila? Zabudla som, kmotra milá. Vieš čo, toto je smola. Háda mi ti nejaký ten veršík pomôže zložiť. Počkaj trošku, pouvažujem. Ako si ja tých dnešných dôchodcov predstavujem. Na hlave strieborné vlásky,
Na tvári hlboké vrásky, zubov už nie veľa, oka budútne tela, a k tomu nízke dôchodky a starostí veľa. No, kmotra moja, ale toto si prehnala. Hádam si sa na našich dôchodcov dobre nedívala. A keby si aj pravdu mala, to vôbec nevadí. Lebo kto nechce zostarnúť, musí zomrieť mladý. A čo sa výzoru týka, pomôže nám zubár, kaderníčka, telocvik a kozmetika. Len čo sa tých dôchodkov týka, nepomôže nám ani naša ekonomika. No, ja som to tak nehnevaj sa nemyslela, kmotra moja. Veď ja viem, že tí naši jubilanti toho ešte spravia veľa. Počítače ovládajú, na olympiáde behajú, ručné práce robia, pečú, varia, brigádujú, aj sa zabávajú. Milí naši jubilanti, veľa zdravia, veľa šťastia všetkým vám prajeme. Dovoľte, aby som pripil na zdravie, na šťastie, na lásku. Daj Boh šťastia tomuto mestu a všetkým dobrým ľuďom, ktorí v ňom žijú. Mnoga leta, živio, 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 živio. Ako oslávenec? Ako bežne?